Dopredu viacej. Vyzad. Vychoďte úplne dopredu. Rovno na to? Dopredu a rovno na ten vozík dojednite. Ústranu. Počúvaj, toto je... Poď sem ešte. Tu máš. A ja si videl taký strom. No tak ja neviem, vy ste majstri sveta, tak ja... Páni, dopredu choďte, Miky, dopredu. Tam majú ďalší, choďte tam dopredu, tam máte... Ale choďte všetci dopredu, tento konec zostane na zemi. Len jebíte na ten vozík. Tam pôjdeš ty, nemáš kam prekročiť. Nepočúvajú ma. Ale veď, tento konec zostane tu, ležať. Keď to zdvihneme, tak to ideme celé tam. Zdvihneme celé, no dobre, tak ho zdvihneme celé, no. Niekto majú ešte tam... Za to nie, za krídla, nie. To bolo len balans držať. Dobre, tak ten balans je autotrapný. Ale jak ho mám? Zle. Zvinite to trošku. Oni by mali Zvinite to trošičku. Dobre. Aby sme vedeli. Budú ho nadvihnúť, aby sme videli, ako mal. Zdvihneme. Raz, dva, 3, 4 hore. 3. Dobre, pohodne. Máte, ale to je blbosť. Ale hen tam. Prosím vás. 3, 4 hore. Dopredu. Dobrý. Nie, dobrý. A kam ty gumu? Teraz to nezvíme. Dúvaj. Ešte. Macháte zahre potom. A hore. Dole dajte. Pustite to úplne dole. Odaknite to. Dole to pustite úplne zatiaľ. Vytlačiť ťaň, hore. Zdvihnú trošku, no. Odhaknúť. To som hovoril. Poďme. Dopredu. Poďte sem niekto za tie krídla. Idú na tie. Lukáš, ak idem ja sem, alebo... Ale tu na Igor nám príspeje veľa konca. Hej, Rub! Moment. Jak to je k tomu velí? Velte to. Hej, Rub! Hej, hop! Keď som bol dobrý veľký, ne? Držíme jak hovada. Hej! No čo? Musí nadvihnúť ten zadok. Tu na? No. Tak zvíjate, hore. Rub! A ty zmizni ďalej a ty hore. Aj ty hore. Jak červení mravenci. My sme ich byli. Mravenci. Mravenčári. Už asi stačí, abych to už ďalej nedával. Čo, dobre? Pol metra. No. Počkaj. Zakrytách, aby mu to auto netrvalo. Neveď my... Dajte ho dolu. Dole? Dobre. Teraz ešte dopredu. Hej! Dobre. Ešte kúsok by dostal. Dobroš. Takže je tam, nie? Čo? No. Už je na aute. Chudák vozík, ne? Je náš. Skoro teda, ešte hore, áno. Hore dojde ježab. No, odľahčite ten vozík, Hore chalani. dojde ježab, to ježabem dáme, he? Jožko. Urťu radšej, no. Toto nefot. Toto nedojde do noviny, toto nefot. Jožko fočí iné. Jožko si zase robí to ne... Jožko si koleduje, serus Jožko. Kam si chcel do toho? Verem si, hore som doberel. Daj to pod toto. No, aj za Ako Matúšaci a hore doberem. No daj mi one. a Malacký sáď je tam. Počkaj, však to musím. Mester sa s tým najprv to privázať treba. No a čo? Však daj mi tu radšej. Toto je zvinka, to je Malacký. Toto je klasika. Toto je záhorie. Toto je klasika. Riky, Matúšáci, Arabka. kde Dubravka? Dubravka je tu, hore. Koj to je pes. To stačí, ne? Hory. A toto je pretelený. Ale. To je taký pičus. Jožo. A má belasé oči. Celý jačo. To som maloval podľa neho. Počúvaj, a ešte keď nadvihnete, ešte sem ju dáme. To potrebujem nadvihnúť. To sa odrebe celé, vieš. Môžeme to ešte nadvihnúť. Nadvihnite to ešte. Poď. Ja sa nedržíme ako kotičo.
Ešte. A čo máme robiť? No dobre. Či? Položíme? Dobre. Jaj. Ne, lebo to by... Jožko, to si točil, keď som robil. Počúvaj, Izák, najprv zahákni ten To hák nedávaj. a zo spodu neutiahneš. To on mu nedočahne ani. Dočahne. Čo? Na to musíme... On musí ísť pomaly. Ja ťa poznám, ty problém vyprávaš. to je slečna. Som ťa ojebával. Má rok. Dva. To bolo tak... Keby ste neboli dva, by to bolo 50-50. On je treba sa bojovať. Daj to postup, Eho. Ono to... Farby to opravia, to je pokoj. Ale urobme ho tak, aby... No, nesme ísť dlhý, lebo radšej je tu. Ešte ho priťahni ty. Počkaj, najprv tam musím to vyšť. Je to tam. Vyšmykať ju. Je. Dobre. Už keď to robíš, tak to rob tak, jak to máš, ne? Tak je z auta na miesto. Vyšmykať ju. Teraz aj tu priťahni ešte. Izák, dobre stojí Izák. Ďakujem. Tak je to, dobre. Daj račňu. Dá sa to tak, že by si to vyfotil a dal to do tej jamy. Celé. Peťo, to nemusíš len tam úplne na... Ale len tak na voľno to daj. Víču, otáľ to vyjde sebe ľahko. Však to nemôže sa tam...